Už 16. krát budú medzi sebou súťažiť slovenské lokálne a regionálne televízie. Tentokrát môžete za jednotlivé príspevky zahlasovať aj vy. Súťažné príspevky nájdete na stránke www.lotos.sk. Po spustení konkrétneho príspevku kliknete na ikonu YouTube a ak sa vám to bude páčiť, kliknite na prst hore. Regionálna televízia Prívidza súťaží v kategóriách spravodajstvo, publicistika a dokument. Ďakujeme vám, ak nás podporíte hlasovať môžete do 27. novembra do 18. hodiny.